Chcel by som vám predstaviť traktor značky VST Filtrac typu 927. Tento traktor je vybavený štvorvalcovým motorom s objemom 1306 kubických centimetrov a výkonom 25 koní. Šírka traktora je 1 meter a 5 cm, jeho vlastná hmotnosť je 940 kg a zadná zdvíhacia kapacita je 590 kg. Je vybavený dvojitým servočerpadlom. Prevodovka má 8 stupňov vpred a 2 stupne vzad. Má pohodlnejšie usporiadanie, keďže má dlhší rázvor, vďaka čomu je väčší priestor medzi nohami a všetky ovládacie prvky boli presunuté z priestoru medzi nohami na boky. V prípade, že chceme s traktorom ťahať príves, máme k dispozícii ťažné zariadenie, elektrickú zásuvku a na vyklápanie prívesu je zabudovaný jednookruhový hydraulický vývod. Ak hľadáš univerzálny stroj s dobrým pomerom ceny a výkonu pre svoju farmu, japonský vývoj VST je najlepším riešením.